Zdravím všetkých, ja som Tommyman a vítam vás pri novom videu z hry GTA Sam zo serveru VTVS, v ktorom sa budeme tak nejak zašívať. Budeme sa snažiť nejakým spôsobom si prilepšiť, privyrobiť niečo takého, do štatistik si nabrať niečo. A proste bude to dosť odlišné od tých doterajších videí zo Sampu, ktoré boli tak nejak, by som to nazval, neviem či profesorské, alebo také nejaké, že vyslovene si dáme nejakú tému a proste na tej sa budeme držať celé video. Byron, klasika. Ten tu je non-stop, kámo. Ako väčšinou to je také, že youtuber keď je online, tak to je zázrak. A je to dosť vzácne, ale on to je už tak často, že už to absolútne nikto nebere nejako extra. Ešte takto na začiatok videa, pokiaľ o tom neviete náhodou, tak posledné video, ktoré som predtýmto natočil a vydal, bolo po dlhšej dobe z 5M, kde sa mi konečne podarilo aktivovať pre vás vouchery už aj z 5M serveru. Konečne fungujú už aj na tento server, na túto hru. Takže by som bol určite rád, keby ste si ho pozreli, aj keď teda všetky vouchery sú už logicky zabrané, ale určite tam budem čo chvíľa pridávať aj ďalšie videá a vouchery, takže rozhodne buďte v strehu na mojom YouTube kanáli. Okrem toho vás samozrejme čakajú vouchery klasicky aj v tomto videu zo Sampu. Možno sa pýtate, prečo začíname zrovna na takomto mieste, netypickom. Je to z toho dôvodu, že tu by sa mali hneď nachádzať dve pozičky nejakých skrytých balíčkov. No a jeden tu máme. Takže máme Desert Eagle. No a vidíte, proste toto videjko bude o tom, že sa budeme snažiť takto zbierať skryté balíčky. Potom po prípade, keď po ceste zbadáme nejaký tag, tak ho presprejujeme. A keď tak, aj takto hviezdy hľadanosti, alebo teda wanted levely, keď zbadáme, tak vám ich takto oboznámim, alebo dám vám na vedomie, že sa proste nachádzajú na tej danej pozíčke. Takže po prípade si môžeme privyrobiť aj pri nejakom tom Saskarovi. Nie, jak sa nazýva, ja som už aj zabudol tých kokos. No proste tých týpkov, čo máme hádať, že kde sa nachádza gulička pod tými taglikami. Dobre, tu máme druhý náhodný balíček. Odstreľovačka, takže to je dosť good, tá býva celkom drahá. Aj sa dá dosť dobre využiť. Inak takto nosievam pri sebe pre istotu 5 RPGček, keby ma náhodou niekto niekedy nasere po ceste. A vlastne nie, vám to neradím, to je len moja taktika. Ja mám tých RPGček jak nasraných z tých náhodných balíčkov, čo si kupujem okolo Vianoc alebo tak, keď chcem, aby nám padlo nejaké to späť z VSPD alebo niečo také. Dobre, takže skryté balíčky sme už nejaké našli, tým pádom by som sa mohol vrhnúť okolo takých trás, kde by sa mali nachádzať teda tí... tu je. Vidíte, týchto typkov som myslel proste. Takže môžeme ísť na to. Úroveň 1, strašne dlho nerobil toto, takže uvidíme. Dobre, toto by malo byť ešte easy. Tie prvé kola. Stred, easy, stovečka je doma. Pár šušňov. Dobre, tam čachruje. Uvidím, som strašne zvedavý, do akej úrovne sa dostanem na šupu po takej dlhej dobe. Takže zase v strede 200 doma. Ideme na to ďalej. Po také štvrté kolo by to malo byť jakž tak v pohode. Dosť v pohode. Čo si tak spomínam. Dobre, 400 je doma. Ideme ďalej. Môžeme vyhrať 800. No tam je to hlavne o tých lagoch, že ak mi to nejako výraznejšie lagne, tak som nahraný. Dobre, 800 je doma. No a 5. tam už sa to začína lámať a 6. by malo byť už úplne, že také trošku ťažšie, no. Dokopy je tých kôl 10. 1600, na to, že to bolo 5. kolo, tak dosť v pohode. Ale 6. tam už to fakt býva také. No aj, dúfam, že lagy nebudú nejaké výrazné. Dobre, 3200, poďme na to. Ak ste náhodou zabudli, tak ak to raz dosereme,
tak sa nám stratí celá výhra do terajších úrovniach. Takže len na nás, či budeme pokračovať alebo nie. 6400, ale my ideme, pokiaľ sa bude dať proste. 8. úroveň. Myslel som si. Dobre, po 8. úroveň sme sa dostali, takže kokos dosť dobre. Ja som typoval, že sa dostaneme tak po 4., možno max 5. Takže dobre. Takže to bol tento. Skožápkar, no. Skožápky. Dobre. Teraz by som sa vrhol na nejaký ten take. A ako to je vo zvyku, tak to poviem aj v tomto videu. Nechcel, aby bolo to video nejaké moc dlhé. Takže budem snažiť čím skôr to stopnúť. Ale zase nechcem, aby sme našli len jeden take, len jednoho skožápkara vybavili. Keď už sme tu, tak tuto sa nachádza druhý wanted level, o ktorom každý vie podľa mňa. Ten ďalší wanted level tuto, zrejme to je Islo Santos. Pri tom kanáli. No a tak ďalší tuto by mal byť niekde. Dás to není, klasika. Počkaj, hen tam by mal byť. Tam by mal byť rovná aj skožápkar, ideme tam. Tuto niekde by mal byť tak. Na tejto budove proste. Z tejto strany. Tak nič, dáme ďalšieho skožápkara, uvidím ako na tom budem tentokrát. Takže zase v strede 200 400 800 1600 3200 7. úroveň, čiže už sa pomaličky blížime k tej predošlej hre. 6400 a dostávame sa presne na úroveň, na ktorú sme sa dostali minule. Tá 8 je už fakt, že ťažká. Po tú 7 za to dá, ale tá 8 už je hard. Takže dobre vedieť, každého skožápkara, na ktorého narazím, tak pôjdem po 7 a vyserem sa na to. Dobre, ešte nejaké tie tagy by sme mali nájsť v tomto videu. Bolo by dobré. A budem sa pomaličky vyberať smerom na opačný koniec Los Santos. Dobre, takže tu už ideme okolo nášho domu vo Verone a dúfam, že tu narazíme na ten tag. No jasné, že nenarazíme. Nie je zlé. Dúfam, že na mole bude aspoň. Ani to není tak nádhera. No neverím, je to tu, dámy a páni. Je to tu. Takže v tempo pri paint sprayi sme sa dočkali. A máme 5000, lebo som si zrovna včera, myslím, zakúpil premko na 3 mesiace. Aby mi to vyšlo cca do tých Vianoc, kedy budem otvárať tie náhodné bavičky. No a aspoň jeden tak by som ešte rád našiel v tomto videu. Takže uvidíme. Ja už sa pomaličky poberám na miesto, kde som plánoval ukončiť toto video. A dobre, máme aj druhý tag, tak som spokojný. Tým pádom sme v tomto videjku našli 2 skryté bavíčky, 2 tagy. Akože zahrali sme si s 2 skožápkármi, ale plánoval som si zahrať s 3. Takže si ideme zahrať ešte s týpkom tuto pri Santa Maria Beach, okolo ktorého vždy keď som išiel, keď som chodil do mojej nemovitosti, čo som mal. A dokonca aj tretí tag máme ešte v tomto videu nečakane. Zrazu sa s nimi vysypal pytel. A proste vždy keď som chodil okolo, tak som si hovoril, že ja som vlastne ukázal len 3 skožápkarov, o tých ostatných som nevedel. Takže by bolo možno dobré ešte nejaký skožápkarov navyše predstaviť divákom. No a tu ho máme. Vlastne túto nemovitosť som mal, vidíte, modrý domček. A okolo tohto typka som furt chodil, takže ideme na to. Dúfam, že sa dostaneme aspoň cez tú 8 teraz už. Dobre, teraz to už stred nebol poprvýkrát v prvom kole. Takže klasicky 2-krát po sebe bolo
to isté miesto. Správne. Tretíkrát sme taktiež bez zaváhania prešli. Štvrtýkrát takisto. Piatýkrát bez váhania. Dostávame sa z druhej polovice. Čaká nás posledné kolo, ktorým sa dá v pohode celkom prejsť ešte. Dobre, a teraz to bude zase hard. Ale vtedy to tak najviac laguje v tom 8. To je o tom. Faka. No. Dali sme to. Mission passed, ty kokos. Rekord tohto videa. No a teraz som už úplne stratený, dámy a páni. To bude úplne, že... Nevadí, ale porazili sme konečne, zdolali sme to 8-kovo, takže ja som spokojný. Dobre, dámy a páni, tým pádom to bude pre toto videjko už naozaj všetko. Ja som veľmi spokojný. Presprejovali sme nakoniec až 3 tagy. Zdolali sme 8-kovo v skožápkach. Aj keď teda v tom videjku o skožápkach sme dali, tuším, že aj to posledné 10. mám taký pocit. Celé sme to prešli, ale nevadí. Ja som veľmi spokojný, že sme dali to prekliaté 8-kovo teraz. A tým pádom sa dostávame ku koncu videjka. No. Ja vám veľmi ďakujem, že ste to pozerali až do konca. Budem vám určite vďačný za akýkoľvek like, odber, kliknutie na zvonček. No a v neposlednom rade aj za zdieľanie tohto videjka. Ja sa vám pre toto videjko učím a vidíme sa na budúce. Čaute, čaute.